Tak. Takže kam ideme? Takže ideme na Veľký Kliváň. 1710 metrov. Morom. Najvyšší vrch tuto. Hore sme nevyšlapali, došli sme z lanovkou, sme si to odľahčili. Prvý záchytný bod. Po išli sme, minutách. Išli sme 50 metrov. Nevládzeme. Kde ideme? Tam hore. Čo tam je? Putnické miesto. Dúfam. Tretí záchytný bod. Sme prešli dosť ďaleko. Podľa tabuly 40 metrov ešte musíme. Podľa mňa to sú tak 2 hodiny. Asi piatý záchytný bod. Už nepočítam. Jaká ona? Áno. Tá cesta ide k tej chate, tam je chata. Kde? Áno. Ďalší záchytný bod. Poďme po kose drevinu. Pomaly. Dobre stojíme. Súpame pomaličky. 10 minút ideme zatiaľ. 10 minút? No. Jovečky. Ďalej.
skúsme hneď. Ale nemá, tam sú skaly tie dolné. No. Tam nie? Tam nie, tam dole. A kde je rok? To je rok. Tam to je malý a tam si Janoši to vedeli, keď prejdeš. No. Prídeš po tom hrebení na malý rok. No, na veľký sa dá z tej zúka. Aha. Vidíš to? Aha. Toto bude dobré. Nie, tak sa pozeraj. Ideme dole, na 30 minút.